Janko Kus, veterán našej kulturistiky. To je naozaj obdivuhodný človek, ktorý toľko rokov morduje to svoje telo do nekonečna a nemá ešte veľkú medailu. Nekonečne silnú vôľu a odhodlanie a výdrž. Sledujte jeho hrudník. Obvod hrudníka má 145 cm. Obdivuhodné je aj to, že sa sám trénuje. Meria 173 cm, váži 107 až 110 kg. Americký odborný časopis Flex o ňom v lani napísal, že je to najmohutnejší amatérsky kulturista sveta. Jeho doménou sú skutočne veľké svalové objemy, hlavne vršku, tela. To, čo sa mu trocha vytýka, keď ho chcú rozhodcovia kritizovať, tak je relatívne, opakujem zase relatívne slabšie stehná oproti vršku. Ale je v dobrej forme, veľmi dobre pripravený a veľmi pôsobivo predvádza to, čo dlhoročnou drinou nadobudol. Toto je jeho kráľovská pôza, hrudník z boku a ešte biceps z toho. Jeho paže majú obvod vyše 50 cm. Naozaj monument svalový. Jan Kus doma má 2 synov.